ľudia, dneska je tu ďalšie video, dneska sú sami Janci, Fra, Pifra, Mimma, Mimma, Búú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 ú
povieme históriu môjho života, napríklad, viete, som bol babo, potom som bol väčší a teraz som takýto, taký úplne chudý ako palica, úplne takýto som. Nie som moc silný, že? No. A toto bude také, neviem, či také dlhšie video alebo kratšie, ale ukážeme si moju históriu, moju, M-O-J-U. Takže posaďte sa, urobte si čajček, aby ste dobre pili, aby ste vedeli a napíšte mi do komentára, či ste mali taký istý život, akože históriu, viete. Takže užite si, čaute! Akože ideme na to! Ako malý som sa narodil o 4.2.2008. Bol som moc šťastný. Ako malý som sa moc raz hral hračkami a pozeral som rád Boomerang, takže Spartakusa. Takže Lazy Town. Ako malý som nerad chodil do škôlky. Synček, nechceš ísť už do škôlky? Bude ti tam dobre a výborne. Nechceš? Ja ti nechcem ísť do škôlky. Ja to nechcem. Ako malý som bol závislý na kakao, proste mi to dodal energiu a bol som zrazu super. Dobre, túto vecičku, kakauko. Mňami, kakauko je moc. Mal som problémy z R, tak som chodil k logopedičke. No a keď je to moc mňami, tak to vypíkam. Mňami. Kutinami. Prvý ročník bol pre mňa super vec. Dobré ráno, pani učiteľka. Napíšte si poznámky, blá blá blá. Som len prváčik. Budem si pekne vyfarbovať. Zase 5 plus 5, 10, však to máme od škôlky. Pani učiteľka, vyvolajte ma, pani učiteľka, prosím. Nože, ja moc mám rád školu, ja ju proste ľúbim, úplne miniam, ja som konečne šťastný, že budem múdry. V druhom ročníku som si stále myslel, že bude krádať Jeleno. A nikdy sa nič nestalo. Ježiš, prvý deň v centrum ročníku. Čo ma bude čakať? Krát som už počul.
A prvý ročník bolo to že samé jednotky. A k tomu sme mali stále takú istú trienu. Učiteľka. No, pančovka, chcem sa vás pýtať, čo budeme robiť v druhom ročníku? Nebudeme robiť krát ani deleno, budeme sa učiť pekne ako v prvom ročníku. Aha, super, pančovka, ja sa tak teším. A budeme počítať aj krát aj deleno? Nie, to je v tretom ročníku. Prečo? Prečo nie? Pančovka, tento rok sa už budeme učiť krát a mínus. Či deleno? Áno, budeme, miláč. A čo sa ešte budeme učiť? Vybrané slova. A bude to ľahké? Áno. Yeah. No, dobre. Super, super. A pančaka. A máme sa hlásiť? Áno, ako v druhom a prvom ročníku. No, dobre, áno, dobre, dobre. Hej, Paťo. V štvrtom ročníku som bol lenivý, ale stále mi to išlo. Dobré ráno, pani učiteľka. Takže tam mala celú úloha. Pančovka, je to ľahká úloha. Ježiš, učebnica. Prečo ešte učebnica? Koľko? Nevidím na to. Celá 102 učenica. Celá 102 strana učenica. Tak to si robíš prču zo mňa. Akože to už na to nemožné. Pačaka, a prečo toľko veľa? Robím si to. Paťo, potom mi to pošleš. Díky. Akože... Hej, toto bolo všetko v mojej histórii. Prvá, druhá, tretia, štvrtá trieda, som štvrták. Napíšeme, koľkatáci ste, ja neviem proste, koľkatáci ste okrem mojich kamarátov. A dáme tu bonusový. Mám tu pre nás bonusovú vec. Áno, už od začiatku svojho života milujem SpongeBoba. Je to pravda, je to moja najobľúbenejšia rozprávka. Naozaj si ju vážim. A preto som čítal, že znižuje IQ. Proste ja som stále taký múdry. Pýtala mi písali koncoročný test. Výstupný, jak povedané. A to bolo úplne easy. Bez pomoci, bez čitovania. Chlapci, úplne ľahké. Tam bola otázka. Vyskloňuj slovo chlapec. Podstatné meno. Kto čo chlapec. Aj v pluráli. Takže v možnom čísle. Kto čo chlapec. Kto čo dvaja chlapci. Genitív.
komu, bez koho, bez čoho, bez chlapca. Množné číslo, bez koho, bez čoho, bez dvoch chlapcov. Potom datív, komu čomu dám, chlapcovi. Množnom čísle, komu čomu dám, chlapcom. Potom tam bolo akuzatív, koho čo vidím, chlapca. Potom v množnom, koho čo vidím, dvoch chlapcov. Potom lokál, o kom, o čom, o chlapcovi. Potom oné množné, o kom, o čom, o dvoch chlapcoch. A potom instrumentál, s kým, s čím, s chlapcom. A s kým, s čím, s dvoma chlapcami. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď sa vám páčilo, tak možno za rok vám môžem povedať, čo som presne robil vtedy a vtedy a vtedy. Takže čaute, mama!